Napriek výraznému ťažu sa Nitre hral v semifinále prvej top ligy, v ktorom realisti vyhrali nad Trogármi až po penaltách 9-8. Pri mikrofóne mám brankára realistov, Juraja Čurgaliho. Juraj, výhra po penaltách nad Trogármi, čo hovoríš na túto výhru? Výhra to bola krásna, zápas bol veľmi napínavý. Dali sme gól 11 sekúnd pred koncom, sme vyrovnali na 4-4 a myslím, že všetko zápas mal všetko, čo splňal play-off. Tvrdý, nervy, ale pekný. Ako sa hralo v takýchto neosinných podmienkach, v daždi? Tak je to pre nás niečo nové. Chceli sme dať najchvíľ loďky, ale potom to nešlo, tak vyskúšali sme takto na nohách, ale pekný zápas. Dobre, aj terén bol obstojný. O chvíľu sa bude hrať druhé semifinále medzi Cartel Teamom a AC Mortal Kombat. Koho si prajete do finále? No, kvalita je jasná, asi Mortal Kombat nás počká vo finále a zase to rozdáme, jak minulý rok. Dobre, ďakujem. Čau.